Boh, ktorý je stále prítomný. Ďakujeme ti za to, že si nie len pravda a život, ale že si takisto cesta. A my sa modlíme dnešný večer, dnešné ráno sa modlíme za to, aby tvoje slovo, aby sa nás nielen dotýkalo, ale aby nás premieňalo zvnútra cez tvoj dotyk. A každý, kto si súhlasí, nech povie amen. Ďakujeme veľmi pekne kapela za službu. Pár dobrých prechodov ste tam mali, bolo, ešte sme ťa vzývať. Chcel by som aj ja ešte raz poďakovať každému dobrovoľníkovi v tomto zbore, ktorý bol zúčastnený na realizácii piatkového gala večera, či to bolo v oblasti organizácie detí, prípravy miestnosti, médií, účinkovania a všetkých, samozrejme, čašníkov a všetkých týchto segmentov, bez ktorých by tento večer nebol taký, aký bol. Ja sám som bol za ňo veľmi vďačný. Odchádzali sme niečo pred 11. s Veronikou a mali sme taký pocit, ako keby sme išli zo Silvestra. A je to vzácna vec odchádzať v pokročilú noc z miesta, kde je vynikajúca nálada a nikto nie je opitý. Poprvé nebolo z čoho, ale že vo vnútri v ľuďoch bol zdroj radosti, ktorý sa volá Pán Ježiš. Bol to naozaj krásny Boží večer a počuli sme tam zhruba 20-minútové krátke vyučovanie a vypichnem tri myšlienky z tohto vyučovania, ktorí ste tam boli, aj pre tých, ktorí ste tam neboli, aby nám nahrali na to, ako budeme pokračovať dnes nejakú chvíľu. Hovorili sme o tom, že Božia vôľa nie je iba to, aby kresťanské manželstvo bolo iba funkčné, aby bolo iba dobré alebo pekné, ale že jeho Božia vôľa, aby to bol kus neba na zemi a to by naznačovalo, aby v našich manželstvách boli prítomné črty alebo atribúty neba, ktorými sú nielen láska a pokoj a zmierenie, ale takisto duchovná autorita a takisto jasné vedomie Božej prítomnosti. Každý kresťan, cieľom Božím pre každého kresťana nie je, aby bol iba zlatý euroobčan, ale aby to bol človek, ktorý je veľvyslanec z neba, žijúci na zemi. Písmo, manuál, to jasne hovorí, že vy ste Božími veľvyslancami. Druhá vec, ktorú sme hovorili, že naše manželstvá nepozostávajú iba z dobrých dní, ale aj zo zložitejších. Hovorili sme alegórii medzi klaviatúrou na klavíri, nie na počítači. A že ak život má pekné dni, je to biela klávesa a ťažšie dni, ktoré majú čierne klávesy. A vieme o tom, každý hudobník, ale aj nehudobník vie, že tie najlepšie majstrovské kúsky v sebe obsahujú aj biele, aj čierne klávesy. A spoločne vytvárajú kontext a Boh je ten najlepší orchestrátor v našich životoch a takisto v našich životoch. A hovorili sme takisto o modlitbe, že modlitba, kedykoľvek máme ísť do Božej prítomnosti alebo k Božiemu srdcu bližšie, je nutné, aby sme vedeli na základe akých Božích princípov a prisľúbení máme mandát my ako nedokonalí ľudia si pýtať Božie požehnanie od dokonalého Boha. Máte kartičky ešte? Dobre. Tam je 9 veršov, ale tých veršov je aspoň 200, o ktoré sa vieme opierať. Ja som raz mal takú voľnú chvíľu, jedno po obede, a som si začal písať verše z Biblie, ktoré si pamätám. Schválne som nemal u seba Bibliu, som ju mal na druhej strane domu. A začal som si písať verše, ktoré poznám na spameť, ale ktoré nie sú príliš dlhé, aby som ich mohol začať učiť naše tri deti. Pretože kedykoľvek ideme do školy, tak keď už ideme po Kežmarskej, pretože chodia na túto základnú školu, je to asi 500-metrový úsek, je to zhruba minúta a pol, čo prejdeme autom a tam si citujeme Božie slovo. A tak kedykoľvek vychádzajú z auta, vychádzajú ako mladé Božie princezny, ktoré nielen sú plné Božieho slova, ale Božie slovo z nich vychádza. Som napísal nejakých prvých 130 veršov a si hovorím, to by stačilo možno na rok, keby sa každý tretí deň naučili jeden na spameť a žili podľa neho. Čiže hovorili sme o tom, že modlitba je kľúčová. Na jednom z košických činžiakov na triede SNP je napísané modlitba, ktorá rodina, ktorá sa spolu modlí, spolu zostáva. A nejde o to, kto z cirkevných predstaviteľov to povedal. Jedná sa o to, že je to Boží princíp. Dnes vyšla rotácia kázania alebo výkladu Božieho slova na seba, na mňa.
na mňa. Na seba je ešte lepšie, lebo Božie slovo je najlepší vykladací nástroj Božieho slova. Ale dnes by som mal kázať ja a dovolím si pokračovať ešte nejakú chvíľu na tému manželstvo. Verím tomu, že súhlasíte a budem hovoriť extra na tému manželstvo, nie rodina, čiže nebudem dnes hovoriť na tému výchova detí a tak ďalej. A tí z vás, ktorí nie ste vo zväzku manželskom, alebo tí, ktorí sa chystáte do zväzku manželskom, ale teraz v tejto chvíli nie ste ženatí a mužaté, a každý z vás z toho vie vyfiltrovať Boží princíp, pretože Božie princípy nie sú exkluzívne iba pre manželstvo, ale sú to princípy, ktoré ako v rámci spojených nádob zasahujú celú našu bytosť. Každý z nás sme spojená nádoba, duch, duša a telo a tak ďalej, ale dnes o tom nebudem hovoriť. V manželstve štatisticky stráví priemerne človek väčšiu časť života ako mimo neho. Väčšia časť ľudí trávi svoj život v kontexte manželstva a manželstvo priamo určuje kvalitu tvojho života. Manželstvo je oáza, z ktorej čerpáš a preto je dobre vedieť o ňom viacej, aby z tejto oázy sa nečerpala voda, ktorá má v sebe toxíny. Ak väčšinu svojho života, ak oázou môjho života je manželstvo, je podľa mňa múdre zaujímať sa o to, ako má fungovať a zvlášť, keď sa môžem spýtať autora manželstva, Boha, ako má manželstvo vyzerať. Ja sa pamätám, keď som bol mladší, to bolo minulý tisícročí, sme pozerali, keď som ešte nechodil do zhromaždenia, sme pozerali také show vtedy, sa to volalo Televariete, a tí, ktorí ste môj ročník a starších, podľa mňa to bolo veľmi vtipné stále, keď si to niekedy pozriem z archívu, ale viem, že tam bola taká vec, že raz mali na interviu jedného českého herca, volal sa Horníček, a tento pán Horníček bol, neviem, či 4 alebo 5 krát rozvedený, hotový český Casanova, milovník žien a tieto všetky veci, a jeho, keďže mal veľké skúsenosti s touto oblasťou, sa ho pýtajú na múdrosti do manželstva. Viete čo? Toto je facka do tváre celej komunite divákov a poslucháčov. Pretože ja sa nechcem pýtať ľudí, ktorí sú plní ducha smilstva, čo si myslia oni o manželstve, ale budem sa na to pýtať niekoho, kto stvoril manželstvo. Niekto v okolí Henryho Forda sa ho raz pýtal, povedal mu: Henry, pokazil sa mi tvoje auto. A on za ním došiel a hovorí: aký je problém? Hovorí: takto škvrčí, takto nejde, oprav mi to. On dal dole kapotu a popočúval a dal ruku medzi tie horúce súčiastky, potočil auto, išlo jak hodinky švajčiarske. A dotyčný mu hovorí: no toto je hotový zázrak, čo ty si urobil. A on hovorí: tak som si to stvoril. A pýta sa ho kamoš, hovorí: a koľko som ti dlžný? On hovorí: $100 to bude dneska. On hovorí: ty si robíš strandu, však sme kamoši. A on hovorí: za to, čo som urobil tento úkon, za to ti účtujem $5, ale za to, že som vedel, kde v rámci toho komplexného motora, za to ti účtujem 95. A ty môžeš stráviť aj 50 000 eur na to, že budeš sa snažiť šrubovať, priklepávať, gitovať svoje manželstvo na miesta, kde to vôbec nezáleží, ale Boh, ak mu dovolíš, povie ti: daj dôraz na túto vec. A zrazu sa veci začnú hýbať. Budem mať 4 body. Zabudol som si dať časovač. Už sa môžem pozrieť iba na analogový časomieru. Verím tomu, že nebudem veľmi dlhý. Niektorí kazatelia sú, kázne sú ako Božia milosť. Aj tá nikdy nekončí. A verím tomu, že toto nebude môj prípad dnes. Budem mať 4 body, ktoré nie úplne spolu súvisia. Dopredu sa ospravedlňujem, ale spoločne tento súčet, verím tomu, že bude pre nás na požehnanie. Poprvé, Boh je autorom manželstva. Boh je autorom manželstva a tým pádom je aj udržiavateľ manželstva. Toto je strašne dôležitá vec a chcel by som, aby keď počúvame Božie pravdy, aby sme ich nečítali, aby sme ich nepočúvali, keď hovoríme o Bohu, o jeho princípoch alebo o nádeji, aby nádej v Božie slovo sme nemali zadefinované, že nádej je topiaci sa aj britvy chytá.
Človek, ktorý už bol 4 minúty pod hladinou a ty si na brehu a podáš mu britvu. Už posledná nádej, chytí sa všetkého niekto. Jemnejšia verzia tohto príbehu hovorí, že sa chytá aj slámky, ktorá ho neudrží. Ale keď Biblia hovorí o nádeji, hovorí, že je to radosné očakávanie. Je to niečo, že viem, že bude dobré. Nie kvôli tomu, že dajak bolo, dajak bude, ale kvôli tomu, že Boh povedal. Keď som na sichravej zastávke a je minus 1 a prší, hneď to mrzne, ťažká depka, som tam zmrznutý na zastávke a dostanem SMS-ku od Veroniky a SMS-ka je tam iba jedno slovo, dve slova, idem miláčik. Zrazu ostatní tam mrznú, chytajú tam zápal pľúc a ja sa tam opriem kľudne o reklamu na Coldrex a mám obrovskú nádej, lebo viem, že láska môjho života je vo vyhriatom aute a ide smerom ku mne. A keď Boh hovorí o nádeji, je to presne o tom, že vieme, že s ním sa veci podaria. Boh je autorom manželstva. Nebudem dnes vypočítavať veľmi veľa veršov, teda nebudem ich ukazovať tu, ale budem ich citovať. Jedna vec je to, že Boh... On prvý z jeho iniciatívy, on sa nazval vo vzťahu k nám, sa nazval otcom. Kontext rodiny. On povedal, vy budete môj ľud a ja budem vašim otcom. Na inom mieste, keď je to Boh, ktorý stvoril ženu mužovi, ako, nie ako protipol, ale ako pomoc jemu roveň. Biblia hovorí o tom, že Boh sa s nimi prechádzal každý večer počas večerného vánku. Tu hovorí o kontakte, o záujme, že Boh má záujem byť s nami v manželstve. Hovorí o tom, že je to pravidelná vec a hovorí, že chce byť medzi nami. Boh je duch a v záhrade, kde bol človek položený, keď bol stvorený, Biblia nám popisuje, Boh nechal popísať o sebe v Biblii, že Boh vchádza prirodzene a chce byť časťou nášho každodenného života. Na inom mieste Boh, autor, nie pán Horníček, s všetkou úctou k jeho hereckému umeniu, autor života, on hovorí, on povedal, keď sa začne diať manželstvo, tak muž opustí svoju ženu, opustí svoju matku, ktorá je žena, nie rodič jedna, opustí svoju matku, prilne k svojej žene a tí dvaja budú jedno telo. To opustenie matky je celkom rýchla vec. Deje sa niekedy už v tínedžerskom veku, u mňa určite to tak bolo, ale pri manželstve sa hodí, aby boli popretrhané všetky pupočné šnúry, zväzky a vzťahy nie, ale pupočná šnúra určite. A to prilnutie k žene, k svojej žene, je vec, ktorá je krátke slovo, ale môže to trvať hodne, hodne dlho. Ale Boh tieto veci nastavil tak, že jedna kapitola končí, druhá kapitola začína a tá bude trvať a títo dvaja budú jedno telo. Keď hovorí Boh, že tí dvaja budú jedno telo, nehovorí iba o intimite, čo môže byť, nechcem tu nastrieľať slovenské štatistiky v prepočte minúty na týždeň, ale keď Boh hovorí, že budú jedno telo, hovorí, že budú tak prepojení, čo sa týka tela, ale hlavne duše a ducha, že budú pred Bohom ako jedna bytosť. A tá konotácia pre nás, verím, duchovných ľudí, je to, že ako jedno telo, ale dve osoby, môžeme uvoľňovať úžasnú duchovnú jednotu a vyriekať Božie zámery a Božiu vôľu do našich životov. Keď Pán Ježiš hovoril, tvoje kráľovstvo príď, tvoja vôľa sa staň, nehovoril o topiacom, čo sa aj britvy chytá, hovoril, tieto termíny boli doslova vojenské, boli to príkazy, ktoré ľudia, ktorí sú v jednote, dokážu priniesť ku z neba tu na zem. Boh je autorom manželstva. Ďalšia vec je to, že Pán Ježíš sám seba, hlavne čo sa týka posledných časov, nazval, že on, Ježíš, je ženich a my sme nevesta. Stále, keď Boh k nám prichádza, veľmi častokrát, nehovorím, že stále, ale veľmi veľakrát, hovorí práve z kontextu manželstva, z kontextu rodiny. V Efežanom je to 5. kapitola, okolo 32. verša. Tam je tam písané o tom, že manželstvo ako také je tajomstvo,
A že toto tajomstvo, apoštol Pavel hovorí, ja ho vzťahujem na seba a na cirkev. A vzťahujem na seba a na cirkev. Keď sa zamyslíš nad manželstvom, v ktorom funguješ, veľmi pomôže jeho kvalite, ak muž sa bude dívať na ženu cez optiku, čo dobré môžem pre ňu urobiť. Ja som zažil také jedno Božie vnuknutie, bolo to niekedy v priebehu minulého roku, musel by som sa pozrieť do svojich žurnálov, kedy to bolo, ale išiel som cez nejaký čas, kedy som mal dojem, že ja veľa dávam a málo prijímam a že nie úplne som až tak naplnený alebo tak. Nehovorím, že som bol v nešťastnom manželstve, iba že z tej rovnice sa mi pomaličky začala stávať nerovnica. A modlil som sa, hovoril som s Bohom o tom a hovorí, a cítil som, ako by mi Boh povedal, keď si Miro ty v manželstve ako partner manželský, ako kňaz rodiny, tvojim cieľom nie je byť šťastný a naplnený, ináč sa staneš v tom manželstve kliešťom. Staneš sa vývevou, vycúcaš energiu z toho manželstva a furt ti nebude dosť, ale ak sa prenastavíš vo svojom srdci, že si v tomto manželstve kvôli tomu, čo môžeš dať, ak to, čo dávam, je môj spôsob uctievania z nejakého prazvláštneho, zázračného dôvodu, nejakými kanálikmi do mňa začalo znovu natekať vnútorné uspokojenie a naplnenie, že som na tom správnom mieste vo svojom manželstve. Boh je autorom manželstva a niektorá spovedá veľmi trefne, že ak ťa Boh niekam pošle, Boh ti zaplatí aj letenku. A ak Boh povie, choď tam, a ak vykročíš v poslušnosti na to, čo ti povedal, Boh bude s tebou. Boh nie je neférový, aby ťa poslal do prvej línie lietať, behať tam po poli, kde lietajú olovené guľky a budeš sa na teba dívať, ktorá ťa trafí a kam. Boh, ak ťa niekde pošle, hovorí, ja budem s tebou. Je veľmi zaujímavá vec, keď Boh povedal Abrahamovi, stretnem sa s tebou na vrchu Mória. To je taká akože veta slovenská, ja sa s tebou stretnem na vrchu Mória. Ale keby ste to čítali v hebrejčine, tak Boh tam hovorí, ja som, v čom je obsiahnuté, ja večný Boh, ktorý som všade prítomný, ja som sa s tebou, Abraham, stretnem tu. Keď ti to hovorím, už som s tebou, ale ja som všade prítomný, sa hodlám s tebou stretnúť na vrchu Mória, keď sa diala tá vec s Izákom a tak ďalej. A takisto, keď Boh povie do tvojho manželstva, že som s vami, a hovorím o manželstvách, ktoré boli postavené na zmluve s Bohom, hovoríme o trojzložkovom víťazstve, kde je tam jeden muž, jedna žena na jeden život a jediný Boh, ktorý je uprostred toho manželstva. Boh s vami, s nami je od začiatku a nikdy nás neopúšťa. Ak Pán Ježiš prišiel ako dobrý pastier, je to zaznamenané v Jánovi v 10. kapitole, je to 10. verš, hovorí, ja som prišiel kvôli tomu, aby moje ovce, my, ovce a barani, aby sme mali život, aby sme ho mali v plnej miere, vidíme, že Boh chce naše dobré. Môžete na to povedať amen? Amen. Sláva Bohu. Lenže v tejto našej životnej rovnici nie je Boh ako vševládny a všetko, nie je jedinou premennou. Ale je tu ďalšia bytosť, je to diabol, a o ňom by som chcel, aby sme povedali veľmi nahlas, že diabol je porazený nepriateľ. Povedzme to teraz. Diabol je porazený nepriateľ. A teraz tak, že tomu veríme, ja som to preopakoval. Diabol je porazený nepriateľ. To, že je porazený, ale neznamená, že je mŕtvy. To, že je porazený, v žiadnom prípade neznamená, že je neaktívny. A Biblia o ňom, o diablovi, hovorí v celku dosť. A hovorí o tom, že jedna z jeho charakteristík je,
že diabol je žalobník bratov. Pozrime sa spoločne do zjavenia, ktoré hovorí: A počul som veľký hlas na nebi, ktorý hovoril: Teraz sa stalo spasenie a moc a kráľovstvo spasením, mocou a kráľovstvom nášho Boha a vláda, vládou jeho Krista alebo Mesiáša, lebo je zvrhnutý žalobník našich bratov, ktorý žaloval na nich pred našim Bohom dňom a nocou. Diabla Biblia veľmi trefne a veľmi pravdivo popisuje v tomto verši, že on je žalobník bratov. A tým žalobník bratov rozumieme, že je žalobník sestier, tiež žalobník ľudí. Toto je to, čo robí, že žaluje pred Bohom dňom a nocou. Malička teologická zátačka. Sú vykladatelia Biblie, ktoré hovoria o tom, že keď je napísané, že žaloval na nich pred našim Bohom dňom a nocou, hovoria, že diabol prebýva v prítomnosti Božej. Tam má vyarendované miesto a stama žaluje na nás. A je to otázne, že či on obstojí v prítomnosti svätého Boha, ale určite vieme, že je v dostatočnej blízkosti na to, aby mohol na nás žalovať a hovoriť. A dôležité je to, že Ježiš je náš advokát a nebeský Otec milostivý je náš sudca. Toto je, to je dôležité vedieť. Čiže druhý bod, buď si vedomý, že je tu žalobník bratov. Neviem, ako som to naformuloval. Žalobník sa snaží rozdeľovať. Keď sa pozrieš na žalobníka, na diabla, chcel by som povedať pár vecí. Jedna vec je to, že Ježiš je víťaz. Keď Pán Ježiš povedal, je to zaznamenané v Matúšovi 28, je napísané: daná mi je všetka moc na nebi aj na zemi. Koľko moci je daná Ježišovi? Nepočul som ešte raz. Všetka. Daná mi je všetka moc na nebi aj na zemi. A toto je Ježišova preambula ku veľkému povereniu a hovorí: preto, že som povedal toto, môžete ísť a zaplaviť planetu Zem evanjelium Ježiša Krista. Ale dnes nebudem hovoriť o evangelizácii, ale Pán Ježiš hovorí: mne je daná každá alebo všetka moc na nebi aj na zemi. Logicky, aritmeticky, ak je Ježišovi daná všetká moc na nebi a na zemi, koľko z moci ostáva pre diabla? Žiadna. 0,0 a to celé dvakrát preškrtnuté. Teraz diabol bol nechaný na tejto zemi ako cvičebný nástroj na autoritu, ktoré máme v Ježišovi. On je pod našimi nohami, ale nie je mŕtvý, nie je totálne zdeaktivovaný, a tak čokoľvek, čo môže robiť v rámci vymedzeného územia, robí. A to je to, že môže žalovať. A tak chodí spôsobom, akým to vie, medzi ľudí, takisto medzi kresťanov, a snaží sa hovoriť myšlienky do našej mysle, aby sa ukorenili do tej miery, aby sme do fyzického sveta, keďže on je duch, aby sme do fyzického sveta začali hovoriť to, čo nám nahovoril on. Rozumiete tomuto zákernému mechanizmu? On v telesnom svete nedokáže urobiť nič. Je mimo okresu. Jediný spôsob, ako sa vie dostať do fyzického sveta, je to, že bude vyplachovať mozog, zasievať toxíny do našej mysle, aby sme my, ktorí sme aj duch, aj duša, ale aj telo, mohli to, čo nám zasial, začať vyriekať do duchovného sveta. Bol taký jeden taký vtip, že krtko sa mu otopili nechty alebo čo, a chcel si požičať lopatu, aby si urobil pred jarom ďalšie katakomby, a si hovorí: nemám lopatu, a Hornbach je zavretý, a pôjdem za Lišiakom, on býva v tej sosne, má tam aj lieskovca, aj všetko, a viem, že dole má nástrojovňu, tak pôjdem k nemu po lopatku. A ide k nemu tak asi 30 metrov, a jak ten krtko aj naráža, lebo zle vidí, a jak ide za ním, zrazu mu je zasiatá, nepoviem od koho, myšlienka, a on ti nepožičia tú lopatku. A si hovorí: ale však minulo sme aj čosi pojedli, popili, je to kamaráda. Každým krokom je mu zasievané: nedáte tú lopatku, nedáte tú lopatku. A je tak už utopený v tých skupanských toxínoch voči Lišiakovi, ktorý sedí pred telkou a pozerá útek z väzenia. Dojde k nemu, zaklope mu, a keď chudák, nič netušiaci, tá veverička zojde dole, otvorí dvere,
tak krtko mu strel jednu po ústach a hovorí, to sa s ňou zadrhne, ty skupáne. A toto v podobných variantách sa kľudne môže diať medzi ľuďmi a môže sa to diať v manželstve. Diabol nepotrebuje zabiť tvoje manželstvo, úplne mu stačí, ak teba a tvojho manželského partnera rozdelí, sklame, rozčaruje, aby ste boli od seba vzdialení, aby ste nemali kus neba na zemi a aby vaše manželstvo nebolo dobrou reklamou toho, že Božie princípy fungujú. Ale my máme obrovskú výhodu a touto výhodou je Božie slovo a Svätý Duch. A ja som študoval dve vysoké školy, prvú som nedokončil kvôli tomu, lebo Pán Ježiš to prerušil aj spolu so Slavom sme ho vyšli. Počas toho ešte, ak sme mali zápichy za algebry. Slavo išiel iným smerom v kariére, ja som išiel iným smerom, potom neskôr som si dodatočne dorobil teológiu do niečoho, čo už som vykonával. Ale každopádne, veľmi ma to nectí, ale vtedy, keď sme sa spýtali ľudí z inej skupiny, že z čoho bude písomka. Išli sme tam, mali sme, ja neviem, matematickú analýzu alebo elektrotechnické inžinierstvo, bolo to na VŠT, to je terajšia TU. A keď sme sa spýtali iných študentov, sme sa spýtali, na čo dávali dôraz pri písomke, aby sme mali započet. Tak nám povedali, toto bola obrovská vec, lebo ja som išiel na hotové. Ale takisto vo svojom manželstve, takisto vo svojom živote, ty vieš od niekoho, o čom bude písomka a kde budú kladené otázniky. Preto ťa chcem povzbudiť. Ak sú v tebe ubytované, uchytené nejaké myšlienky ohľadom tvojho manželského partnera a tí, ktorí nie ste v manželstvách v tvojom vzťahovom svete, skúsi zistiť iba tak, že si dáš kávu alebo čaj alebo rojbos a v kľude si začneš buď písať alebo rozmýšľať, či tie veci, ktoré strpčujú tvoje vzťahy, prípadne manželstve, či tieto veci sú z Božieho zdroja, alebo sú priamo z diabolského zdroja, alebo sú skreslené fakty, kde je viacej zvýraznené to, čo je zlé a úplne ustupuje vzadu to, čo je dobré. A týmto spôsobom, touto jednoduchou analýzou, vieš povedať, na ktorú rádiostanicu počúvaš. Jeden veterán, pastor, vážim si jeho názory, nežije na Slovensku, povedal, sústreď sa na to, čo máš, nie na to, čo nemáš. Sústreď sa na to, kým si, nie na to, kým nie si. Sústreď sa na to, čo o tebe povedal Boh, nie na to, čo o tebe hovorí diabol. A takýchto rád je zhruba 7, ktoré pokryjú komplexne naše fungovanie. A ja sa ťa chcem spýtať, že ak sú v tvojom živote fakty, mentálne, nastavané doslova bašty, skúsi zistiť, z akého zdroja vychádzajú. Či pochádzajú od Boha, alebo pochádzajú od diabla, alebo sú to skreslené fakty, ktoré sa reálne stali. Ja som sa do nejakej miery naučil a stále sa učím dávať si pozor na to, že keď sa vo mne niečo uchytí, ale už do tej miery, že začnem to hovoriť, skadial je tento zdroj. Všimnite si takúto vec. Lukáš 4. Pán Ježiš bol od ducha púdený na púšť, tak to hovorí písmo. Pikoška ohľadom toho, keď poznáte ten verš, je tam grécke slovo ekbalo, čo je znamená vykopnutý. Profesor Rohaček to preložil ako, že bol púdený na púšť. Pán Ježiš od Ducha Božieho bol zobratý na púšť, kde bola preskúšaná jeho viera, čo mne naznačuje, že mnohokrát môžeme byť v živote na púšti a autorom tohto výletu kľudne mohol byť Boh. Späť na púšť Ježišovi, kde je skúšaný diablom. Je tam napísané, že po 40 dňoch pôstu vyhľadol, čo je normálne, a prišiel k nemu diabol a hovorí mu, prikáž týmto kameňom, aby sa stali chlebmi, keď si syn Boží, jak ti hovoril tvoj otec tam pri tej rieke. A pán Ježiš okamžite rozpoznal tento hlas a ja si osobne myslím, že tento hlas nebol zaznamenateľným mikrofónom, ale že to bol diabolský hlas do jeho hlavy.
Ale Ježiš odpovedal do fyzického sveta a hovorí, je napísané. A tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Potom prišla druhá vec, druhá oblasť, druhé pokušenie a hovorí, ak si syn Boží a útočí na jeho identitu, vrhni sa z tohto chrámu, lebo v písme je napísané, že pošle svojich anielov, aby ťa zachránil, aby si si nedolámal nohy. A Ježiš do fyzického sveta hovorí, je napísané, a tak ďalej. Neviem, či sa ti to niekedy stáva, alebo stalo, že si do takej miery rozpoznal a demaskoval, rozanalyzoval, že tá myšlienka v tvojom vnútri nie je logický záver, ale je to žalobník bratov, ktorý ti žaluje na tvojho najbližšieho človeka, že by si ako reakciu na to povedal, ja milujem svoju manželku, Boh nás požehná, pretože to zasľúbil a ja, diabol, si skončil v našej rodine. Ja niekedy túto vec robím, je to tak nejaký môj duchovný úkon, do ktorého nikoho netlačím, ale keď som v situácii, že pre svoje okolie nepôsobím ako úplný cvok a som pod paľbou žaloby nepriateľa, poviem vám, že som pod ňou často, že normálne urobím to, že vedomé, cielene, biblicky a nahlas poviem, diabol, vidím ťa, nebudem s tebou spolupracovať, zakazujem ti tvoju agentu v mene Ježiša Krista, ja a môj dom budeme slúžiť Hospodinovi. Toto je modlitba, je to vyslovený rozvod s jeho aktivitami. A my sa niekedy môžeme báť tieto veci urobiť, lebo ako to bude vyzerať, ale kašli na to, ako to bude vyzerať, asi to neurobiš nahlas v Lidli, ale keď si niekde na modlitbe, určite vieš vstúpiť do miesta svojej autority a zakázať v mene Ježiš zapchať ústa tomuto porazenému nepriateľovi. Beriem späť slovo zapchať ústa. Nevieš mu zapchať ústa, ale vieš zapchať svoje uši. Pretože nemáš na ňom, nie stále sa to podarí, ale každýkrát sa podarí, aby si mu povedal, nebudem s tebou spolupracovať, choď o dvere ďalej. Tu nám máš zamknuté, na našich zárobniach je krv Kristova, ak ti to nevadí. Myslím si, že čo sa týka žalovania na bratov, dovolím si povedať, že je veľa manželstiev, ktoré žijú pod Boží úroveň, pod úroveň Božieho plánu pre seba, kvôli tomu, lebo v mysli a potom ústami spolupracovali so žalobníkom bratov. Dovolím si povedať, že je veľa ľudí, ktorí sú mimo cirkvi a dnes už aj mimo Krista, kvôli tomu, lebo dovolili, aby žalobník bratov žaloval v ich mysliach na služobníkov, na pastorov a tak svojimi ústami a to, že ubytovali tieto diabolské, toxické, rozdeľujúce myšlienky, podrezali jediný konár, cez ktorý mohla prísť Božie požehnanie a Božie posuny do ich životov. Preto vás chcem povzbudiť, poprosiť, aby sme boli ľudia, ktorí veľmi cielene a veľmi starostlivo strážime našu myšlienkovú hygienu, aby sme nemysleli deštrukčné myšlienky. V mene Ježiš máme túto moc. Neviem, či sa toto zdá dosť duchovné alebo nie, ale väčšinou, keď sa hovorí o manželstve, sa hovorí o tom, že potrebuješ jej stále povedať miláčik a aspoň 13-krát denne sa jej dotknúť, pohľadkať ju a tak. A tieto veci všetky sú na mieste, ale dnes idem trošlinku hlbšie, idem do zdroja, hovorím o tom, že ak nedovolím, aby diabol žaloval na moju vlastnú manželku alebo na mojich blízkych priateľov, zrazu ostávam v oveľa kvalitnejších vzťahoch. A s Veronikou sa snažíme držať si blízky vzťah. Myslím si, že máme dobré manželstvo. Nie je dokonalé, ale dovolím si povedať skromne, že je zdravé. Keď si nedovolím žalovať na Veroniku vo svojej mysli. Príklad včera. Veronika chodí na jednu školu. V rámci tej školy potrebovala ísť na telesnú. Tá telesná bola lyžovanie, bolo tam na plejsoch, niekde v Krompachoch. A keď som jej volal, písal som jej niekoľkokrát, som myslel, že keď bude na vleku, že si to pozrie. 3-4 SMS-ky
A absolútne nič. A už papagaj, už išiel, nemá na teba čas, neviem, s kým sa baví alebo také. Ale toto boli akože bezúbe pokusy, lebo som s Veronikou bol ráno o 7.30. Ale viem, že ten zlý sa snaží stále hovoriť, čo je, nemá na teba čas a tak. A keď mu dovolíš nastávať malé Lego kocky, nakoniec bude klas aj Itongi, ver mi. A večer ju niekto išiel zobrať na vlak, my sme ju s deťmi počkali na peróne, bolo také, akože pekný moment pre decka, aj pre mňa. A viem, že keď som jej volal, že či už je na vlaku, okolo nej boli hlasy, a smiech, a mužské hlasy, ja sa pýtam, že sama si, alebo čo je, ale nie, že tu nás sme spolužiakom a berie ma učiteľ. A mohol sa snažiť diabol niečo do toho hovoriť? Mohol sa, ale ak viem, že som s ňou blízko a nedovolím, aby akákoľvek forma alebo miera žaloby sa u mňa uchytila, som v úplnej pohode. Niekedy sa diabol bude snažiť zvýrazniť iba niektorú vec. Poviem jeden príbeh Janka, neodiť uprostred príbehu, týka sa evangelickej školky. Sedel som tu, mali sme stretnutie pastorov a Natália mala možno 3-4 roky a došiel ku mne telefonát. Marta, sestra brata pastora Janka, vošla vnuka a hovorí: Miro, volali zo škôlky, že Natália je tam, že tečie jej krv z úst a nevedia ju zastaviť. V tom momente všetko skončilo, cirkev, služba, sadol som do auta, na štvorke som išiel, červené, nečervené, blikačky blikali, nech všetci na bok, lebo idem ja za Natáliou. Došiel som tam, vletel som tam ako William Wallace, hovorím, čo je s mojim dievčatkom? A oni hovoria, tu nás sedia, trošku plakala. Hovorím, čo sa stalo? Lebo moja informácia bola, že je v škôlke, tečie jej krv z úst a nevedia ju zastaviť. A oni, no, fajne, telefon funguje. Jedná sa o to, že mali raňajky, na ňu vyšiel polkrajec, ktorý mal sušiu kôrku, kusla do ňoho nešťastne, rozrezala jej ďasno a začala tiec krv z úst. Začala plakať, ale ak sa tak fajne rozplakala, už ju nevedeli zastaviť. Iný príbeh. Evangelická škôlka je stále dobrá škôlka. Inde by som naozaj svoje deti nedal. A môže sa kľudne stať, že žalobník bratov bude žalovať, bude hovoriť proti tebe, proti tvojim manželom, a aj teraz u niektorých z vás žaluje. Tretie. Tvoj kontext. Každý jeden z nás, ako tu sme našli Pána Ježiša, alebo poviem presnejšie, nechali sme sa Bohu nájsť v inom štádiu života. Niekto sa nechal nájsť Pánovi Ježišovi, keď mal 4. Niekto sa modlil modlitbu prijatia, keď mal 12. Niekto sa nechal nájsť Pánovi Ježišovi v čase, keď svoju čistotu a panenstvo nevidel už ani v späťakoch. Niekto sa nechal nájsť Pánovi Ježišovi, keď bol uprostred neveriaceho manželstva, ktoré sa plných síl snažilo prežiť, ako sa len dá, ale v žiadnom prípade sa neblížilo Božím štandardom. A niekto sa nechal Bohu nájsť potom, ako jeho prvé alebo druhé manželstvo zaniklo. Toto všetko popisuje cirkev Ježiša Krista. Tieto kategórie popisujú viacerých z nás, ale nemajú žiadny vplyv na to, že Boh je dobrý, a že tam, kde si sa mu nechal nájsť, tam, kde si ho pozval, aby začal šoférovať tvoj život, z toho bodu sa začína odvíjať Božie dielo v tvojom živote. Mierim tým tam, že chcem spomenúť dva základné Božie princípy. Jeden je princíp Božej milosti a druhý princíp je princíp sadenia a žatvy. Ak si do svojho 30. roka žil úplne mimo Krista, ak si žil promiskuitne, ak si zahýbal, kde sa dá, aké tvoje manželstvo bolo stavané na takomto základe, púhy fakt, že sa za minútu odmodlíš modlitbu hriešnika, neznamená, že zajtra ráno bude tvoje manželstvo vynikajúce. A stále verím, že Boh je Bohom zázrakov. Verím tomu, že počas tej modlitby bolo zasiaté dokonale Božie semienko do pôdy tvojho srdca
A keď ho budeš polievať a polievať a polievať, Boh garantuje, že vyrastie do niečoho dobrého. Čiže ak príde niekto, a mal som pár rozhovorov, kedy niekto prišiel a mal vzťahovo zdemolovaný život kvôli tomu, lebo bol verným spolupracovníkom žalobníka a jeho život sa rúcal a prišiel a povedal, ale ja už nevládzem, už ma to zavaľuje. Ja nikdy nebudem mať také manželstvo ako Janko a Marta, ktorí majú vynikajúce manželstvo. Ale jeho štartová pozícia je niekde úplne inde, ale Boh je s nimi na ich štartovej pozícii. Preto ťa chcem povzbudiť a do nejakej miery uvoľniť. Nesnaž sa kopírovať manželstvo niekoho iného, ale snaž sa budovať svoje v bode, kde si, s kartami, prepáčte za gamblerský výraz, s kartami, ktoré sú ti rozdané, najlepšie ako vieš, pretože Boh vo večnosti, keď bude tá finálna, ultimátna inventúra, Boh od teba bude pýtať počet o tom, ako si budoval svoje manželstvo, nie manželstvo nikoho iného. Čiže sadenie a žatva. Ale druhá zložka nášho vzťahu s Bohom je milosť. Milosť je to. Vieme o tom, že milosť, ak má byť milosťou, milosť nie je fér. A veľakrát vzťahové dlhy, ktoré sme my narobili, Božia milosť spôsobila to, aby sme mohli vstúpiť do vzťahu s Bohom a máme obrovskú výhodu oproti ľuďom, ktorí nemajú Pána Ježiša Krista. Pretože ľudia, ktorí nemajú Krista, nemajú v sebe hlas, ktorý hovorí, nereaguj takto, teraz choď a zmier sa, pokor sa, poďte sa spoločne modliť, prejav jej lásku, aj keď jej nerozumieš. Túto vec v sebe nemajú. A Božia milosť je v tebe. A písmo, keď hovoríme o milosti, raz by som o tom hovoril veľmi rád, ale dnes na to určite nie je čas. Keď sa pozrieme do Korintianom, do 15. kapitole, je tam napísané, ale milosťou Božom som, čo som, a jeho milosť mne preukázaná nebola nadarmo, ale som hojnejšie pracoval, než oni všetci. Avšak nie ja, ale milosť Božia, ktorá je vo mňa. Tu jasne Božie slovo nám hovorí, že milosť je tiež nie súd, ktorý by sme si zaslúžili, ale druhá časť verša hovorí, že vo mne pracovala Božia milosť a Božia milosť je Božie uschopnenie, aby si mohol žiť jeden kus neba na zemi. Božia milosť je to, čo cez teba pôsobí, aby vaše manželstvo bolo jedno vzorkou neba na zemi. Ak sa chýlim sa k záveru, mám už iba jednu vec. Na to, ak sa rozhodneme, aby sme žili pre Krista, to rozhodnutie je sekundová vec, ale to, čo nasleduje potom, je dlhý proces. Rozmýšľate spolu so mnou. Bohu trvalo pár dní, aby dostal Izrael z Egypta, ale trvalo mu 40 rokov, kým dostal Egypt z Izraela. Pretože to, že geograficky sa posunuli cez Červené more do zasľúbenej zemi, bola jedna vec, to bola jedna náročná túra. Ale to, aby mentalita otroctva sa dostala z nich, to trvalo desiatky a desiatky a desiatky rokov. A to je čas, ktorý my používame, investujeme do stavby kvalitného manželstva, kedy veci, ktoré nenapomáhajú, odsúvame a veci, ktoré sú Božie, adoptujeme a dávame do praxe. Po štvrté, Božia intervencia. Hovoril som o Božej milosti, že Božia milosť nie je iba nesúdenie Božie, ale je to Božie uschopnenie, aby sme naplnili jeho plán. Vieme o tom, že milosť nie je fér, ale Boh ako ten obrovský grant vstupuje do nášho života, kedy ho pozveme. Ja som, počuli ste moje svedectvo 1000-krát, som dieťa z rozvedenej rodiny, keď som mal 6. Deti sú preč, naše? Keď som mal 6, otec nás opustil. V našej rodine bol alkohol, bolo násilie, bola nevera, evidentne. Všetky veci, ktoré som okolo seba videl ako chalan, ktorý si stavia hodnotový systém, všetky veci, ktoré som videl a do mňa sa vsiakali, ani jedna z nich nenapovedala, aby som mohol mať šťastné manželstvo. A keď som už spomínal nepriamo svojho otca,
je to, že o nejaký čas na to sa môj otec obrátil, stretol sa s Ježišom a tá zmena bola taká markantná, že keď som to videl, urobil som Ježiša svojim pánom. A môj otec je dneska jeden výnimočný muž a veľmi, veľmi ho uznávam. Ale táto časť je stále pravdou o mojom detstve. A Boh vošiel do tohto citového dlhu, do duchovného dlhu. Boh, keď som ho pozval, vošiel do všetkých deštrukcií, ktoré sa diablovi podarilo vo mne a Božia intervencia urobila, aby Boží, prepáčte za anglický výraz, download, Božie stiahnutie vedomostí a princípov do môjho ducha spôsobili, aby dnes sme s Veronikou mohli zažívať kus neba na zemi. Tam, kde sa nachádzaš a tie kocky z lega, ktoré sú v tvojom pomyselnom životnom vedierku, nemôžu reálne postaviť biely domček, Boh dokáže vojsť k tvojmu vedierku a premeniť na biele, na svetlomodré, možno aj na ružové, ale dokáže urobiť to, aby tvoj život vyzeral úplne ináč, lebo Boh, lebo jeho intervencia. A ja by som chcel, aby sme sa dneska mohli modliť. Máme do konca, do zaužívaného konca máme zhruba 20 minút. Chcel by som otvoriť priestor pre každého človeka, zvlášť pre manželské páry, aby sme sa mohli modliť a chcem jasne povedať, že nemyslím si, že každý manželský pár, ktorý príde tu, je v kríze. O tom nehovorím. Hovorím o tom, že dnes môžeme mať v rámci tohto týždňa manželstva, môžeme mať jeden milník, kedy povieme, ja a môj dom budeme slúžiť Hospodinovi. Nie stále to možno bude najľahšie, ale sme rozhodnutí, že pôjdeme za ním najlepšie, ako vieme. Ale dnešným dňom veľmi jasne, razantne a do dôsledkov zamykáme dvere pre žalobníka bratov, pre žalobníka manželov, pre žalobníka manželiek. Keď sedíte tu ako manželské páry, ja nie, ale keď celý čas, keď som počul, že dnes by som mal vykladať Božie slovo aj na túto tému, v hlave, v duchu som vnímal tento bod, kedy môžeme otvoriť priestor, aby Svätý Duch svojou živou vodou prepláchol naše vnútorné duševno-duchovné katakomby, aby prišiel jeden zdravý Boží milník, reset, jasný signál, že my hodláme byť Boží, keďže sme Boží. Nech sa to aj prejaví na našich životoch. Tu niekde by som, ak dovolíte, chcel by som sa modliť spolu s vami. A ak je na tomto mieste akýkoľvek pár, za ktorý sa môžeme modliť, budem sa modliť ja, Veronika, je nás tu málo, o ostatných slúžia inde, hlavný pastor, brat Janko, sa určite bude modliť. Som poprosil aj Peťa Jurika, pôjdeme medzi páry a budeme klásť na vás ruky a uvoľňovať Božie požehnanie nad našimi životmi. A druhá, posledná vec, predtým, než otvorím výzvu a poprosím ľuda, aby prišiel za nástroj, je to, že kedykoľvek... Keď budete na skupinkách, skúste sa spýtať takúto jednu otázku, aj seba ako manželia. Kedy je naposledy, keď sme vnímali, že Boh nám ako páru niečo hovoril a čo sme s tým spravili? Kedy naposledy sme ako manželský pár vnímali, že Boh k nám niečo hovoril a čo sme s tým urobili? A kedykoľvek sa Boh pýta nejakú otázku, nie je to kvôli tomu, že on má málo informácií, ale tá otázka je zrkadlo pre nás, aby sme vedeli, či nás Boh nevolá, aby sme išli o niečo ďalej, o vzťahu s ním. Dobre, budem sa chvíľku modliť za nás a potom by som chcel dať príležitosť, ak sú tu nejaké páry, za ktoré sa môžeme modliť. Radi to urobíme. Nebeský Otec, ďakujem ti za to, že rodina je tvoja inštitúcia. Ďakujem ti za to, že ty si sa najprv nazval našim ženichom, že ty si sa najprv nazval otcom, že ty ako prvý si stanovil princípy manželstva, za ktorými stojíš aj dodnes. A ja sa modlím kvôli tomu, že verím, čo je tvoja vôľa pre tento zbor, aby každé jedno manželstvo, bez ohľadu na to, či dané obdobie je biela alebo čierna klávesa, či je to ružový sad alebo mínové pole, aby tvoja Božia milosť, aby nás zaliala. A modlím sa predovšetkým o to, aby si nám daroval dostatočnú duchovnú citlivosť, rozpoznať nepriateľa našich duší, rozoznať žalobníka bratov, aby sme jasne vedeli zavrieť dvere, aby iba to, čo je Božie, to, čo je dobré, vchádzalo v
vtekalo do našich životov a potom, aby aj Božie veci vytekali z našich životov a požehnávali naše rodiny, tento zbor, naše pracoviská a školy. Veríme tomu, že toto je Tvoja vôľa a preto sa modlíme v mene Ježiš. Buď Tvoja vôľa v našich životoch a príď Tvoje kráľovstvo v moci a v sile. Modlím sa za to, aby medzi nami vanul ako jemný vánok duch zmierenia, duch lásky, duch hlbokej úcty a vďačnosti za toho druhého. Ja to nedokážem urobiť, Bože, ale Ty si na to expert. Preto sa modlím, nech sa dejú Božie dotyky v našich životoch, v našich manželstvách a v našom vnútri. O to ťa prosím, nebeský Otec, v mene Ježiš. Amen. Halleluja. Môžeme sa spoločne postaviť. Keby chcel by som, aby sme sa všetci mohli modliť za náš vzťahový svet, za naše manželstvá. A ak je hoci aj jeden manželský pár, za ktorý sa môžeme modliť, veľmi radi to tak urobíme. A keď táto časť uplynie, tak uzavrieme bohoslužbu. Prosím, nech sa počas tejto chvíle každý z nás má o čom rozmýšľať. Modlíme sa, tí, ktorí chcete, aby sme s vami súhlasili v vašich rozhodnutiach v manželstve vpredu. Prosím, príďte ako páry dopredu. Ďakujem.